Dobrý deň, v dnešnom videu si zahráme Obby Builder. Ešte som to nehral, ale mám to tu na liste, takže uvidíme, čo to je. Tutoriál. Takže blok. Tak. Čo teraz? Aha. Takže my môžeme takto, nie? Tak. Počkať. Kde mám blok? Finish blok. Play. Až. Yes. Ako sa to posunú? Vydať. Tam si hejpať. Tak, play. Teraz by to už malo byť možné. Hej, you completed your Obby. Čo neviem. Takže skúsim nejaké Obby urobiť. Počkajte. Teba mám tiež do koša. Tak, pridať bloky. Tieto music block napríklad. Obskok dám. Dá sa to počkať? Nie. To nedá skakať. To hej, ale to nie. Tak. Ale ja potrebujem... checkpoint. Počkať, checkpoint. Takže checkpoint. Takto, checkpoint. Hej. Malo by to byť možné. Basic. A toto, blok. To by sme mohli tak. Aha, ono sa to dá, tak ešte... Boom. OK. Dám si checkpoint. Checkpoint. OK. Dám basic. Toto dám. Dám to sem takto. Teraz sem dám tieto ball a budeme musieť skakať. Ako to zdvihnem? Rotate. Nie, počkaj, ja to potrebujem dať vyššie. Nie. Ball. Ako počkať? Ale ako to tam advance? Jaj. Move. Tak. Teraz tak. Pridaj blok, ďalšiu ball. Ja to v podstate takto skočím dole. Takže takto. Aby sme potom to urobím tak. Tak. A teraz dám teba. Teba nadvihnem. Počkať, najprv tam vyleziem. Hej, tak, teba tam dám. Ja najprv dám teba, tak. Do tejto výšky. Do takejto nejakej výšky mi to mohlo byť. Hej, mohlo teraz teba. Tak a teba.
Ale tak, teraz sem dám nejaký blok, sem dám, teba si zoberiem. Teraz takto musíte skočiť tak. Takto by ste mali spadnúť. Tam dám checkpoint, tam hore, toto checkpoint. Takže takto na tú kuličku skočiť. Teraz by sme mali sem spadnúť, tak. Pridať gameplay a checkpoint. Tak. Toto bola prvá part. Druhú part natočím v ďalšom videu. Tak čaute.